A čo je najsmutnejšie, teraz poviem takéto najsmutnejšie, že jeho vlastný syn Gedeona zabil vlastných bratov. A vieš prečo? Pretože otec zlyhal. Zrobil si plášť z efodu, zo zlata. A jeho synovia, nie že by chodili za Bohom, vieš, chodili jeho synovia za modlami. Otec je veľký pastor a učávam do svetosť. Ja som diáko, ja som starší. Učávam do svetosť. Tvoja najhoršia prehra. Tvoja prehra nie je, že ľudia ti odídu z cirkvi. Tvoja prehra je, že tvoje decka, tvoja rodina s tebou nejdu ďalej. Toto nie je tvoja prehra, že tu skončíš pri kazateľni. Toto nie je tvoja prehra. Tvoja prehra je vtedy, keď tvoja rodina opustí Boha. Že tvoja rodina začína chodiť za inými bohmi, za bálmi. Toto je tvoja prehra. Tvoja prehra nie je to, že tu ťa vyhodia z kazateľni. Tvoja prehra je tam, že tvoja rodina už prestala sa modliť.